Týmto by som vás poprosil, aby ste si takzvane zapli seatbelty, pretože ideme byť... City House, tak poď. Dobre, takže zas a znova to isté. Anomaly report, dobre. Ale po zábehu to zistíme. Tri knihy na zemi, šálka, pohár, pohár, tento pohár je plný, čajka na obraze, tunak je plot. OK, 4 časáky, ovládač, servítky, čajočka. Také tmavšie to je, o dosť. Ale viac detailov, to ja sa mi nepáči, nebudem vedieť, čo je dobré, čo není. Dick saunu má typek. A ne, že tam zase bude nejaká nudity alebo niečo. Ale dobre, nie tu až tak veľa miestnosti. Podľa mňa sa najprv stane niečo tu. Si ja osobne myslím. Chybí diplom na zdi. Trú. Anomaly report, toto je study. Object missing. Send. Trú. Peťo, ja tu sedím už 3 čtvrte hodinu a si ma ešte nedostrihal. Čo robíš? Ty sa hádam, nehráš najlepšiu, najkrajšiu a najúžasnejšiu hru na mobily Raid Shadow Legends! Čo je úplne najlepšie na tejto najkrajšej, najlepšej hre pre vaše smartfony, tablety a chladničky smartové je, že je free to play. Peťo, ty mi chceš povedať, že si práve v Doom Towere, ktorá má vyše 120 poschodí a čím ideš ďalej, tak je to ťažšie a ťažšie a potrebuješ lepších a lepších čempiónov? Peťo, potom keď pôjdeš že ďalej, tak budeš potrebovať lepších a lepších čempov, lebo oni akože ono to je celkom na začiatku easy, ale ďalej už tí bossovia sú fakt ťažké a musíš fakt zdrieľať kombinácie. No jasne, ja viem. A to už hráš ten nový update Call of the Arbiter, ktorý má nové eventy, nové artefakty a každý champion má proste svoj lore a ešte aj budú pridávať nových, legendárnych. Čo ja ťa vôbec nepočúvam, ja zbieram šampiónov, mám. Raid Shadow Legends. Nikdy nebol lepší čas začať hrať Raid Shadow Legends ako tuto Peter. Mohol ma už dávno ostrihať. Ako teraz, pretože okrem super bonusov cez tento QR kodík, čo tu poletuje, alebo v linku v popise, 200 000 silveru, 4 energy refily, 1 epic skill tome a zároveň epic championa Knight Erranta. Koho? Ešte raz prosím ťa. No, že tuto, kde ho nájdem? Tuto keď pôjdeš, tak tuto si ho tak. Máš. Takže rovnako ako Peter si choďte zapojiť Raid Shadow Legends, daj si QR kodík alebo link v popise a zober si svoje rewardy, pretože oni pôjdu preč. Takže dávaj head. Takže mi stojí kok. Nice. Good job chat. Budem vás potrebovať. Anomaly. Sauna. Light anomaly. Sa mi nepáči, že nevidím nič teraz, chámo. Hneď na šupu sme mali dve a zrazu, že nič dlho. To sa mi nechce veriť. To čo je? Kitchen? Kamera malfunction, send. Čaute. No anomaly. Tak dáme order. Send. Nerob. Tak čo je toto? Distortion, ježiš, ja som... Mimi! No a za každým, keď sa pomýlim, tak sa mi spavne ďalšia anomália, že? Dick, toto tu nebolo, že? Extra object. Hallway. Ten painting tam určite nebol. Či? Ne. Tak potom... Painting anomály. Nice. Je tu aj intruder? Jo, je tam aj intruder, kámo. Na mikrovlnke chýba objekt. Dick. Kitchen, object disappearance. Dám. Keď mi klamete, tak už vás nečítam nikdy. Dick, dobre, chat. Dick, typek tu to nebol. Painting anomaly, v study. Typek na tých kolenicech nebol. Lepšie sú tie detaily spravené, no. A počkaj, máme všetky miestnosti? No ja som niečo reportoval, ja som... Mimi! Ježiš. No počkaj, bedroom, living room, kitchen, study, hallway, sauna. Sauna, bedroom, living room, kitchen, study, hallway. OK. Som si myslel, že mi jedna kamera odišla, vieš? Dobre, dve hodiky. Prečo by si mal v saune vankúše?
Na posteli chýba kniha. Dick, true. Bedroom, object disappearance, sent. Dobre. Máme veľa anomálií. Oh, intruder dick jak blázon, fuj. Sauna. Intruder, čauko. Hnusný intruder, nechutný. Bedroom kufor? Tak dáme. Bedroom object movement, schválne. No má tieň tu tak ďalej trošku. Ešte ale niečo nám ušlo. Vždycky keď sú 3 a viac, tak začne byť report. Čiže nám niečo ešte určite... Tá stolička bola tam, že? Object movement study. Stolička pozerala k stolu, mám pocit. Jo. Dick. Object movement. Čaute. Alebo to je extra object. Možno extra object skôr, že? Living room. Jo. Najhoršie, že keď máš veľa anomálie, tak si na ňu už prakticky zvykol. True, bratu. True. Ale teraz sme dosť veľa fixli. Čiže je možno, že sme back. Toto sa mi shiftlo sa. Tieto dve. Living room. Object movement. Ja. Vymenili sa. Tie servitky boli tu. No celkovo ten stôl sa otočil. Yep. Ale sme pek určite, lebo by sme už dávno skapali, takže sme to fixli dosť. Tento pohár to nebol, že? Dick! Teraz ty si čo? Ty budeš ghost. Ghost in the living room. Nice, čau. No tak nič, tak intruder. Fuj, hnusak, ani sa tam nejdem pozrieť, kým nebude fixnutý. Hnusak, hnusný. Dobre. To tu bolo, kámo. Neviem, či sa nevymenili, ale tieto dve. Možno skúsim len tak. Mám jack movement tady. Dick! Týpek, jak tam chilluje. Fuj, normálne mi mraz po chrbte prešiel. Jak tam je hnusný. Fuj. Ďalšia hodina. Dík, ale ja to tam naprvu možno. Možno, možno nie. Ale so far so good. Boli po zemi knihy. Dík. Object movement? Asi hej, že? Stady. Možno skôr odr. Mimi. Jak to reportnem, čo to je odr? Asi odr, nie? Asi aj. Tak čo to je toto? Jak toto reportnem? Stady? Tak dám intruder teda, no, že otvorené dvere. Door opening, ja som slepý? Aha, ticho chat, ticho. Dve fľašky vína, extra object. Extra object v kuchyni. Painting. Bedroom painting. Čaute. Tu neboli dve, kámo, to bola jedna. Toto sú naopak? Podľa vás? Keď to nebude, tak už vás vôbec nepočúvam. Keď to nebude správne toto, tak... Nič, na vás Mimi. Ďalší. Klamete mi do huby. Telka chyba. Living room. Táto stolička sa možno uhýbala. Laptop sa pohol asi, že ten viacej svietil. Ne. Tiež zdá, že bol inak, kámo. To už asi sme iba dokrútení, čo to. Nič, ešte hodinka a vyhrali sme. Ešte musíme proste nájsť pár vecí a dobre. Stačí prežiť. Fuj. Choď do... Mimi. Ty chudák. Okej, painting anomaly. Bedroom. Fuj, kámo, tak ten skoro som sa... Mimi! No anomaly found?
Tak asi object movement tým pádom, že? Že sa to iba otočilo. Isto sa to otočilo! Tak potom nič, tak potom to je dobré. A sa mi nezda, že to bolo takto, kámo. Dick. Object movement. Hallway. Svetlo. Čaute. Ja toto svietilo furt. Dobre, sme skoro na konci, guys, my to ešte aj dáme. Keby teraz zostavíme v jednej miestnosti, tak by som možno už aj vyhral, ne? Končíme, alebo čo to má znamenať, ten zvuk? Asi, že končíme, že? Kámo, first try! Kámo, to bolo insane. To je fakt hnusné. To je fakt, kámo, hnusné. 23 anomálii som fixol.